prečo TypeScript? Odpoveď na túto otázku bude vyžadovať veľké slová, takže najskôr si ich vysvetlíme. Prvým veľkým slovom je slovo refaktorovanie. Je to proces robenia zmien v programe tak, že tieto zmeny nemajú vplyv na vonkajšie chovanie kódu, ale vylepšujú jeho vnútornú štruktúru s minimálnym rizikom nových chýb. To je refaktorovanie. Stretneme sa tu aj s pojmom signatúra. Signatúra každej funkcie je daná počtom a typmi jej parametrov a typom návratovej hodnoty. V tejto definícii je ďalšie veľké slovo parameter. Parameter a argument sa často zamieňajú, podobne ako transpilátor a kompilátor. Tak aký je medzi nimi rozdiel? Argument je premenná, respektíve identifikátor alebo primitívna hodnota, ktorá je uvedená pri volaní funkcie. Funkciu voláme tak, že napíšeme jej meno a v zátvorke môže a nemusí byť ten argument. Takže pri volaní funkcie, to je tam podstatné. Argumentom môže byť pole, objekt, výraz, funkcia. Funkcie vyššieho rádu. Parametrom je premenná zapísaná v hlavičke funkcie, to súvisí s tou signatúrou, ktorá zastupuje hodnotu predanú argumentom. Parameter býva platný len v rozstavu funkcie. Takže parameter, to je tá premenná, do ktorej vložíme hodnotu predanú argumentom. Čiže je to tá premenná, ktorú píšeme pri definícii funkcie. Môžeme prejsť do našej knihy Hlboký ponor, TypeScript Hlboký ponor. Prečo TypeScript? Sú dva hlavné ciele, prečo bol vytvorený TypeScript. Poskytnúť typový systém, voliteľný typový systém pre JavaScript a poskytnúť prístup k plánovaným funkciám JavaScriptu, ktoré budú dostupné niekedy v budúcnosti, pretože prehľadačom chvíľu trvá, pokiaľ tie nové myšlienky implementujú. TypeScript je v tomto rýchlejší. Možno, že sa čudujete, prečo pridať typy do JavaScriptu. Typy sa ukázali byť tým faktorom, ktorý zvyšuje kvalitu kódu a jeho zrozumiteľnosť. Môžu to potvrdiť veľké týmy, ako sú Google, Microsoft, tvorca TypeScriptu, Facebook. Typy zvyšujú produktivitu pri refaktorovaní, preto to veľké slovo. Je lepšie, keď zachytíme chyby kompilátorom počas písania kódu a nie až počas behového prostredia, počas spúšťania toho kódu, dajme tomu v prehliadači. Typy sú najlepšou formou dokumentácie, aká existuje. Signatúra funkcie, preto to veľké slovo, je hypotéza a telo funkcie je dôkaz. Táto zaujímavá veta si zaslúži aspoň uvedenie tejto stránky, ktorá síce je venovaná jazyku Swift, generickým funkciám, generikám, to nie sú lieky. O týchto generických funkciách budeme hovoriť aj v TypeScripte. A tieto generické funkcie nám umožňujú rozostrieť hranicu medzi matematikou a počítačovou vedou. Ak napíšeme a implementujeme funkciu, ktorá využíva iba generické datové typy, tak sme dokázali matematickú hypotézu.
No a v tomto článku sa dokazuje De Morganov zákon. Nebudeme sa venovať tomu dokazu, to by nás zaviedlo až príliš ďaleko, ale je to fascinujúca myšlienka. My sa budeme zaobrať iba týmto prípravným príkladom, kde je našou úlohou k tejto funkcie, ktorú tu máme, vytvoriť telo. Čože v tej terminológii vytvoriť dôkaz, dokázať tú hypotézu, tak aby náš kompilátor, náš transpilátor túto funkciu skompiloval. Takže to môžem skopírovať, premeníme to na TypeScriptovú syntax. U generikám sa samozrejme ešte vrátime, toto je len taký skok dopredu. Takže skopírujem si túto funkciu. Najskôr pomením syntax tak, aby zodpovedala TypeScriptu. Toto Ačko v tých špicatých zátvorkách, to je špeciálny typ premennej, typová premenná. Jeho hodnotou môže byť typ číslo, reťazec, logická hodnota a tak ďalej. Označuje sa ľubovoľným písmenom. Ja použijem písmeno T ako typ. Samozrejme, každému tečku zodpovedá ten príslušný typ, ak bude pri volaní tej funkcie tečko číslo, tak všade bude číslo. Ak to bude reťazec, všade bude reťazec. Môže byť samozrejme aj viacej tých typových premenných. My tu máme iba jednu. Návratová hodnota v TypeScripte sa udáva za dvojbodkou. No a ešte pozrieme si, ako nám to píše chybu. Funkcia nevracia žiadnu hodnotu. Tak dáme return. A prekvapujúco to už funguje. Prekvapujúco preto, pretože keď tú funkciu zavolám, dajme tomu s číslom, tak by mi mala vrátiť číslo. No a keď si dáme do konzoly vytlačiť, čo nám vráti, vidíme, že je to nedefinovaná hodnota. Používam tu kvoku, preto mám ten výsledok priamo v kóde. Je to kvôli tomu, že typ nedefinovaný a null je pod typom hociakého iného typu. Preto nám to nevyhadzuje žiadnu chybu. Úplne správne by to bolo dať takto. Return x. Takže to, čo tam vložíme, to aj vrátime. Keď tam vložíme číslo, vráti nám to číslo. Keď tam vložíme reťazec, vráti nám to reťazec. No a týmto by som aj ukončil túto lekciu, kde sme sa venovali otázke, prečo TypeScript.